Dobrý deň, volám sa Marek Matý a som z realitnej kancelárie A Reality Košice. Práve sa nachádzam na mieste Šemša, kde prebieha výstavba rodinných domov. Na predaj sú posledné voľné tri, a to typ B, 8, C5 a C6. Viac informácií o týchto domoch a dokončení sa dozviete na stránke www.domyšemša.sk.